Varšava, vianočná. Tento stromček býva nádherne osvietený. No, tu máme prvý trh, taký maličký. No a ešte pôjdeme na dva tým smerom. A tu som ešte nebola za tie roky, čo sme tu. A vždy som sa to chcela ísť pozrieť, tak aj mám teraz prvýkrát premiéru. Ty sú krásny. No. Poďme sa pozrieť. Ručne robené veci. Hračky. To je nejaké orientálne jedlo. Hríbiček. Jaká ozdoba. No, takú ozdobu si kúpme. Počkaj, Varšava. Oni zasvietili stromček akurát. To sme úplne skvelo prišli. Tam je aj papierová reťaz. To sme robili, keď sme boli malí. A toto tu býva každý rok. Tieto vozy. Ale čo sme si všimli, niečo nové. Toto za rohom je nejaký nový trh vianočný.